Čaute YouTubeáci, Majky a Piero vás vítajú pri prvej ochutnávke. Ako vidíte, mám toto dosť, aj tie slúbené banány v tom sirupe, čo mal Gogo. Vo videu som slúbil, že ich zoženiem, tak ich mám. Ako vidíte, je toto tu dosť. Bo to sú, zháňal som ich po celej Viedni, to ako, prečo po Viedni, lebo tu bývam, aj pracujem. No a mám ich kúsok od domu, je tam, to je super obchod, je tam africký sortiment, indický, azijský, čínsky, je to perfektný obchod a ani som si ho nevšimol, lebo je tak zapadnutý v jednej uličke. No a poďme do toho. Ochutnáme ako prvé, toto sú nejaké pudinky. Nejaký puding. Je tam liči, mango, jahoda, pomaranč. Liči mám rád, tak... Wow. Vonia to dobre. Prepáčte, že vidličko, ale to mám pripravené na tie banány. Veľko dobré. Presne to vlastne, nemá to len chuť toho liči, ale aj tu, ak ste jedli niekedy liči, tak čo určite, tak má to aj tú konzistenciu. Dobre, toto sme mali nejaké sladké. Mám tu nejaké krabie čipsy, okay, alebo krekry lepšie povedané. Tak poďme na to. No to je dobré. Tie sú fakt dobré. Cíti to tam. Keď ovoniate do toho sáčku, tak to tam určite cítite kraby. Ty nemôžeš. Tie oči na mňa nerob, no. Viem, že nemáte radi dlhé videá, tak to nebudeme zdržovať. Toto neviem, čo je. Hwa cookies. No, neviem, čo to je, ale... Bože. Fuj. Tak konečne niečo, čo mi absolútne nechutí. Neviem, z čoho to je. To som si nezistil, ale vyzerá to asi takto. Ale, uá. To si dám radšej z toho pudinku, nech si pravý chuť. A kúsky liči sú tam. Ty nemôžeš toto. Ty máš miske. Dobre. Toto je zaujímavé. Tiež ako používal som aj na tieto všelijaké názvy ten fototranslátor, ale absolútne 0 bodov. Toto bude nejaké asi arabské skôr, lebo videl som to aj v tých ich obchodov. Neviem, či to asi vidíte, ale... To je ako nejaké... Buď to sušené kvety, alebo...
nejaké... Má to zaujímavú chuť. Tak zaujímavé. Tak poďme na nejaký... Simply the best. Nejaký keksík, orechový. Orechy milujem. Môžeš takto dva. Vyzerá to dobré. No vyskúšame. No to je takto plnené. Vyzerá to dobré. Nie je to špatné. Ja by som tam dal viacej cukru. Ne. Také sušie. Ale... No. Dobre to je. No poďme na toto. Toto je nejaké... ovocie alebo... Čo to je? Kondenzované alebo... Ešte, že tu máme Mac. Nožiček. Ty kokso. Na toto ani... Fuj! Ty kokso, tak neviem čo to je, ale len sa to ovoňal. Ty kokso už ma... Už ma natiahlo. Prepáčte. Ty kokso, tak toto do kontaminačnej miestnosti, ale ty kokso... A to som neotvoril ešte tie banány, hej? Dúfam, že tie banány nebudú tak ako toto, lebo tu fakt hodím na kameru tyčku. To si dáme. Dáme kyblika. Fuj. O tom, čo sa mi veľmi páči, to sa mi páčilo, to vyzerá ako nejaký... Fakt neviem, ako nechcelo mi to preložiť vôbec. Ale vyzerá to takto. Také, no, vypadáva také cukrové ty... Vyzerá, že to je cukrové tyčinky, ty kokso, jak kryštály. A fakt fajné. Nie je to cukor, ale... S niečím to je, ale... No fakt. Treba opatrne možno si s tým... Iba zamiesať ti čaj. Alebo čo, ale... Ale zaujímavý dizajn, všetko. Také pekné cukrové kryštály. No a chutí to... Dobre celkom. Potom tu máme nejaký... Vražde to je sladkosť, hej, ako... Je to aj v peknej takej krabičke. Má to záruku do decembra 2018 aspoň. Dúfam, že to je tak. No, cíti to je, to vyzerá... To je jak nejaký karamel, alebo čo? Ja to je viacej kusov. Tak tu máme taký menší. To je. Neviem. Tak, orechy. Na kým ešte. Rôzne orechy s niečím. Neviem to identifikovať. No máme tu... To, čo na čo sme čakali. Tie gogové banány. Dúfam, že sa na to gogo pozrie a... Alebo mu dáte vedieť, ak... Ale kvôli nemu to idem otvoriť.
lebo fakt chcem vedieť, ako sa cítil. To sme síce videli, ale ako sa cítil, on otvárak nemám, tak prepáčte, že to otváram nožíkom. Málo kedy používam konzervy. Ja neviem, toto... Možno mal Gogo nejaké staré, ale toto nesmrdí, zatiaľ aspoň tá šťava nie. No máme to tu. Červené banány. Zatiaľ nič, asi Gogo mal nejaké pozáruky alebo čo, ale... Menší kúsok. Moje nesmrdia ako hovno. Určite lepšie ako toto. Toto ma natiahlo len z toho smradu. Je to zo pohode. Gogo, ty si musel mať isto po záruke nejaké. Pravdu povedia, toto nemá ani žiadnu. Žiadnu chuť. Také by ste... Neviem. Mali banán bez chuti v ústach. Čakal som, že budeme, ale... Toto ako ma dostalo, toto ani ochutnávať nebudem. Banány v pohode. Tak sa s vami lúčim. Dúfam, že video nebude nejako dlhé. Viem, že nemáte radi dlhé videá. Ak máte nejaké otázky na mňa, tak môžete písať na mojej facebookovej stránke. A uvidíme sa pri ďalších videách. Ak sa vám toto moje video páčilo s ochutnávkou a chceli by ste nejaké ďalšie podobné videá, tak kľudne mi napíšte dole do komentárov. Ak sa vám toto video páčilo, budem rád za váš like, aj za váš komentár. Ak ste tu noví, tak poprípade dajte odoberať. A vidíme sa. Čaute, YouTubeáci.